Učím sa po slovensky, lebo teraz bývam v Bratislave a chcela by som rozumieť ľuďom okolo seba. Učím sa slovenčine, pretože je to najkrajší jazyk na svete. Učím sa po slovensky, pretože chcem cestovať po Slovensku a komunikovať s ľuďmi. Učím sa slovenčinu, lebo chcem zistiť viac o Slovensku a aj o slovenskej kultúre. Učím sa slovenčinu, aby som sa dozvedela viac o mojej rodine, ktorá emigrovala zo Slovenska. Učím sa po slovensky, aby som si našla nový sociálny okruh a slušnú prácu. Milujem súčasnú slovenskú literatúru a môj veľký sen, aby som tieto knihy čítal v origináli. Učím sa po slovensky, pretože rešpektujem jazyk krajiny, v ktorej žijem a pracujem. Toto boli moji študenti z klubu Jazykové fitko. A prečo sa učíte po slovensky vy? Napíšte do komentára.